Sledujeće spravi na programe radio televizije Stara Pazova dnes je už 1. augusta. Prezident Aleksandar Vučić dnes se sretao s ministrom turizmu Saudske Arabije Ahmedom Din Akilom El Hatimom, s ktorým prerokoval niekoľko tém dôležitých pre obe krajiny. So svojím hosťom sa zhodli na tom, že je cestovný ruch jeden z najlepších spôsobov priblížiť obe krajiny. Hlava štátu prijala aj veľvyslanca Sýrie Bassema Džamana. Na rozlúčkovú návštevu sýrsky diplomat končí svoj mandát v Belehrade a prezident Vučić využil túto príležitosť, aby sa mu poďakoval za dôslednú podporu zachovaniu suverenity a územnej celistvosti našej krajiny. V Kosovskej Mitrovici už pomaly hrozí humanitárna katastrofa. Tvrdí to riaditeľ klinicko-nemocničného strediska v tomto meste Zlatan Elek, lebo v centrálnej lekárni tohto centra sa pomaly vyčerpávajú zásoby liekov. Vláda Kosova na čele s Albinom Kurtim nedovoľuje, aby sa lieky doručili do tejto zdravotnej ustanovizne v Kosovskej Mitrovici. Je to následok rozhodnutia prištinských orgánov, ktoré v polovici júna zakázali vstup nákladným autám s tovarom z centrálneho Srbska na územie pokrajiny, takže sever Kosova zostal bez liekov a základných potravín. Naša krajina má dostatočné množstva plynu pre nadchádzajúce obdobie. V prípade, že dôjde k ešte jednému zdraženiu tejto energie, určite nebude väčšie než 10%. Vyhlásil to generálny riaditeľ podniku Srbijagas Dušan Bajatovič. Bližšie ozrejmil, že na teraz máme zálohy plynu potrebné pre polovicu vykurovacej sezóny a v tom ohľade je naša krajina bezpečná. Riaditeľ Srbijagas sa pripomenul, že máme dlhodobú zmluvu podpísanú s Ruskom, takže dostávame plyn po najnižšej cene a ročná spotreba tejto energie u nás je okolo 3 miliardy kubických metrov. Dopravná infraštruktúra umožňuje rozvoj krajiny, príchod investorov, lepšiu životnú úroveň občanov, tiež aj rozvoj turizmu. Sú to slová ministra stavebníctva a infraštruktúry Gorana Vesiča, ktorý zverejnil údaj, že od roku 2013 v našej krajine do prevádzky dali okolo 420 km diaľníc a rýchlociest. Minister Vesič uviedol, že po zakončení Fruškohorského koridoru v roku 2026 z Nového Sadu do Iriga sa bude cestovať za 10 minút, do Rumy okolo 20, do Šapca za 40 minút a cesta do Loznice nepotrvá ani hodinu. Znamená to, že sa život ľudí v tejto oblasti môže drasticky zmeniť na lepšie. Napriek tomu, že bol pre včelárov ťažký rok, väčšina v staropazovskej obci je spokojná, ako sa ukončila sezóna. Pri poslednom vyberaní slnečnicového medu v rodinách Bábin a Šandar v Starej Pazove hovoria, že priemerne po úli majú 20 kg medu, niekde aj viac. Problémy však robili poveternostné podmienky. Počas kvitnutia agátu pršalo a bolo chladno, takže museli svoje včely častejšie sťahovať, ale podarilo sa im udržať družstva v dobrej kondícii. Žiaľ, jednotliví členovia obecného združenia včelárov Jednota, ktorí sa kvôli iným záväzkom nemohli nadostač venovať tejto práci, majú iba okolo 5 kg medu po jednom úli. Ako sa dozvedáme, cena medu zatiaľ zostáva rovnaká ako v lani. Agátový stojí 1200 a slnečnicový 900 dinárov za kilogram. V rámci tohtoročného podujatia Dní obce Stará Pazova, ktoré sa realizuje pod patronátom obce, zaplánované sú bezplatné koncerty na námestí doktora Zorana Dindiča. Zajtra, teda 2. augusta, na námestí vystúpi Dženan Lončarevič, kým 3. augusta prichádza do Starej Pazovy známa speváčka Mária Šerifovič. Koncerty sa začnú o 21. hodine a o 20. vystúpia aj lokálne hudobné skupiny. Toto podujatie sa koná už 6-krát a je jedno z 11 od významu pre obec. Vchod pre návštevníkov je bezplatný.
В організації «Фрідіська прекультуру Стара Пазова» наслідую програмі при наймладших в рамці дітського культурного лета. Представення «Студнічка желаній» буде одограна на четверток в Нових Бановцях, а в Нової Пазови. Наслідовний день представення «Сі позру вовойки» от 18-й, а в Старій Пазові от 20-й години. Вночі і рано буде нестабільне почасье з оєдінілим, краткотривіючим дождем і гременем. К видатним зражкам не двойде. Некоторі області са їм ай вігну. Среда теда буде троху сонячна, троху ай облачна, причому в пополуднейших годинах буде в'яц сонка. Почас зражок буде фукать мірний северо-западний вітер, в другій половиці дня зослабне, а оточі на южний. Ранна теплота 16 ступнів, максимальна в розпечі 27 аж 29 ступнів Цельсія. А на днішок би то було все. Дякую за позорність.